Dobrý deň, pane. Takže začíname šlapať do presne takejto tmy. Kupko je akože nabalený neskutočne profesionálne vyzerá. Musel som mu to si spraviť ja, pochválim sám seba. Nový batoštek, ale je to krása. A môžeš nám povedať minimálne, že je cieľ dnešnej túry. Dostať sa na rysy a neskončiť jak tam ten Polák na videu. Čo sa kotúlal dole kopcom. Presne tak. Toto je vlastne, môžeme tak povedať, že teoretický pokus na o výstup na rysy číslo 2, keďže prvý teoretický pokus bol na Veľkú noc, ale vzhľadom na to, aké veľmi nepriaznivé počasie vtedy bolo a že tu nakydalo strašne veľa snehu a lavinové sa zvýšilo na 3. Túto trasu sme ešte nešli ani jeden, tak teda ja som usúdil, Kupko by asi išiel, ale moja jedna bunka, ktorá zaručuje prežitie, si povedala, že to není úplne dobrý nápad. Tak máme teda teoretický pokus o výstup číslo 2 a praktický pokus o výstup číslo 1. Aktuálne nás čaká povedzme 2 hodinky cesty po asfaltke na Morské oko. Pocitovo je podľa mňa tak -10. Mrznú mi prsty jak hovado, kámo. Ale normálne je tak okolo 0. Tak no, asi sa ozveme až na Morskom oku. Nech nám táto asfaltka prejde čím skôr a trošku to pušneme. Únavu necítime zatiaľ, teda neviem ako ty. Ne, vôbec. Ale v tom aute to bolo také šelijaké, ale teraz, ak už sme sa vystrojili, trošku zima, adrenalínika. Ideme, ale je extrémne jasná vlha, je pekná. Nachádzame sa už na Morskom oku. Tu za mnou. Tuto je krásne morské oko. Tu je Kubík. Začína nám pomalinky svítať. No a my ideme tu hore. Poďme vlastne táto bokom. Tuto je ďalšie pleso hore, čierny stav a vlastne táto a takto hore. Podmienky sú viac ako priaznivé. Ikačka súhlasí. Mráčky nejaké sú, ale také v pohode to je. Najmä teraz nejaké rýchle občerstvenie a opajda hore. Tam máte cestu. A už hore pomalinky sa vrieždi. Kupko? Áno, hľadáme? Hej. Paradička. Čilec. Pohodička, klidek, tabáček. Našiel čas na tie mačky. A mačiatko ako cúre všetko. Presne tak. Aj zhodí trošku dole vrstvu, lebo akože teplúčko je. Zapeká nám pod kotlom, ale je to krásne. Tam hore, dneska, tam hore. No, teraz sme 1580 a ideme tu 3 20 1000 výškových a je to prosím pekne tu hore a kámo, na tom videu to absolútne nie vidieť, ale No ale nekrmiť hlavne, hej zviera? áno, takže nebudeš papať nič. Ty zviera. Ale no je to dosť stromé hore, ale pohodička. Niečo by sme nezvládli. Ideme trošku technickú prestávku, previezať si mačky, dať možno nejaký teplý čajček, hodíme si trošku pika
Však hej, také píšťanské. A ide sa hore. Dobrý deň sa praje. Ako som už spomínal, čo by to bolo za turistiku bez trošku potvorných látok. Máme tu naše piešťanské piko. Na paneláku. Niekto si to vychutnáva kofilku. Ale akože dať si piko pri takomto výhľade, to sa len tak nevidí. Nemám čo povedať. Pozdraviť fanúšikov. Máme ich 6,5. 6,5 iba? 6,5 fanúšika máme. No a so mnou to je koľko potom? No ale ty už si súčasť mojej veľkej YouTubeovej kariéry. Neverte mu, hej? Neverte mu. Vystrihnem, vypípam ťa. Pozri na ten prekrásny výhľad. Wow. Ja som obyčajný kysučan. Ja samozrejme môžem vyjadrovať. Ale tak predávam žezlo tu. Počkaj. Je to krásne. Ejo! No, medzičas máme 6:18 ráno. My už sme ready a aj Žlavík je ready. Takže Dneska šance. Dneska to vidím, akože zatiaľ to vidím veľmi pozitívne. Presne tam ideme. Takto. Vieš kam ideme? Od tu? Od tu? A až za. Není vidieť. Zatiaľ to. Velice pekné to tu je. Slnečko vychádza. A čo hovoríš? Čo hovoríš? Že mi za chvíľu bude tento butík zvoniť. Za chvíľku ti bude zvoniť budík. Hej. Do školičky? Hej. Pocity? Kámoško, neskutočné. Kámo, strašne mali sú tí ľudia, to je extrémne veľké. Cez túto kopu. Toto ani nezdá. Že proste hen tam máš jedna človeka, hen tam máš dvoch človekov. A opäť sú malinkí, takí sú malinkí. Malinkí. No dole to bude sranda. Dole by som išiel, vieš kade? Dole by som išiel cez ten... To je cez ten žlavík tuto. Cez tento? Po tej lavíne, hej. No, asi to možno aj bude stabilnejšie. Bude lepšie. O toto hore vylezeš, ale dole to fakt nechcem ísť. No čo hovorí pán? Jak som si sadol, tak sa mi ja piči byť. Musím trochu rozbiť. Keby náhodou spadnem, Áno? ma na to. Budem ťa natáčať, keď budeš padať teda. Dohodnuté. No a tuto popri tej stene, tým žlabíkom ideme hore. Je to neskutočné. Jogere! Wow. Extrémik. Prekrásne zóny. Trošku pofokuje.
Dobre, kamoško, extrémne dobre. Je to, že žúžo la búžo. Začali sme používať už zacupiny, teda aspoň ja. Kupko rází cestu hore. Je to tu akože už také veľmi príjemné. Chcem mu dať kameru, ale ide jak turbomyš. Neviem sa zastaviť ten chlán. Neskutočný je. Sluníčku. Kámo, toto je extrém. Hej no, tam už není kam ďalej ísť. To je to. No rysy sú nad nami. Tam máš Gerlach. Pred nami hento najvyššie. Juj, tu sa na chvíľku zvalíme. Takto. Čo ti mece káva? Gerlach, to tu, vysoké, najvyššie. Parádička, tam je Lomničák. Kde? Tam, vidíš aj kopulu hore. Kupko! Ty koko. Tam ideme hore. Odtiaľ z dola sme prišli. To len tak chutnám. Ideme 6,5 hodiny, 2477 výškových. Tam skočím, hodím sa. No do piči. Oh yeah. Oh yeah. Najvyšší vrch Polska. Pohoda, jahoda.
Ešte vrátku. Dobrý sme. Trvalo nám to iba... 6,5. Tomuto sa, drahí veriaci, hovorí láče za pohodička. Tak. Kavička. Dej si. Tak. Pohoda, klidek a tabáček. Je 10 hodín na chvíľku. To znamená, že by som mohol byť pri aute tak 5. Najskôr. Môžem to už dopiť, či? Nech dopí kľudne. Už uvidíme. Máme čas vlastne dneska. No. Máme skoro stále. Unavený. Poľa má vodidla. Čiže sú to také, vieš, polcestné štatistiky. To znamená, že už koľko hodín teraz? 10:30. 10:30. To znamená, že sme, teda ja osobne 26,5 hodiny bez spánku. Máme za sebou 12 kilometrov. 6-7 hodín cca šlapania. Ideme naspäť, to bude 25. 14-15 hodín. Pôjdeme spať. No a nejakých 35 hodín bez spánku. Pôjde. Životík vatička. Ideme sa tutulať dole teraz. No, Kupko je tam. Šmíka sa dole, už našli nejakí ľudia. Red Bullíček. Už máme toho dosť. Ale rátam, že na chate, no, o 2 hodinky môžem byť na chate. To je také reálnejšie. Uvidím, čo tam najem. Ale keď by som si niečo dal. Ale takisto by som išiel aj fest, že možno do Tatier, tam našich, sa niekde nájsť. Uvidíme. Ale tu láčes. Vykopal som si takú jamku. Mám tam karimatku malú, setkám si teplúčku na ričku. Životík vatička. A toto sú posledné chvíle Jakuba Holého. Chlapká akcia. To je posledný vstup v tomto dnešnom videu. Keďže máme toho akurát tak dosť. Ale aspoň ja v dobrom. Ja som to veľmi užil. Bolo to veľmi pekné, nádherné. Neskúšajte to doma, neberte to doma z príklad. Ale my sme trénovaní amatéri profesionáli. A nebudeme sa ani konské povozu. A tu sa im pozrieť, lebo to vidíte pekný povod. Vidíte to. No sme tady to išli v noci. A možno takým, že to musí byť ešte strašne pekné. A no. Také. A koníky. A vybavený Kupko. Vyslopal, kámo. Tomu ver. Tam ďal si tam. Krásne. My sa týmto s vami lúčime. Ďakujem vám, že ste dopozerali toto naše dnešné... To vlastne je všetko nápadom, za to môže. Prepáčte. Ale aj tým, že to náramne užili a odporúčame všetkým, nech proste idú na rysy, ale s povinnou výbavou a teda to máte a chápete. A správny youtuberis. Nezabudnite dať like, odber a komentár. Preželajte medzi svojich kamarátov a vidíme sa na budúce. Adios.